Krásne zamrznuté ránko, přátelé, máme tady pondelok a začíname nový pracovný týždeň hneď z hurta. No, už prvýkrát sme mali, že totál zamrznuté auta, ešte trošku je tu zarosené, jak tu bol ľad. A už teda sa nám tá zimička podpisuje, pomaličky prichádza, však máme už polku októbra preč, takže tieto zimné zmrznuté rána budú čoraz tuhšie a tuhšie, ale je pondeloček a modrá brána je tu, takže ideme s dobrou náladou do práce, ideme hneď si dať kuchynku za rána a potom pôjdem niečo natáčať dneska, takže obalil som ruku všetkými možnými sťahovačkami, dúfajme, že to udrží tá šlacha. Pálko povedal, že už to môžem pomaly zaťažovať, no toto nebude pomaly zaťažovať, ale už som na to cvičil, tak pomaličky s tými gumami, nejaké také rehabilitačné cvičenia, takže uvidíme, čo to povie. Idem zobrať Janka a ideme na to, přátelé. Kuchyňa vynosená, môžeme ísť, přátelé, po ďalšej práci. Ale sme si makli, bol to masaker. Ideme na to. No paradička, přátelé, máme síce nejakých 11:20, tak sme si troška makli, bolo to na Kysuciach, ale sme to zvládli. Ruka to zvládla, čo som rád, boli síce boli, ale tak akože bolievať to bude, lebo však tak, jak som to mal dotrhané, tak asi to nebude úplne, že po mesiaci úplne košer, ale zvládli sme to, dával som si veľký pozor, objednal som si takúto ortézu na to a teraz momentálne sa asi počúram, takže musím ísť rýchlo na vecko, idem zaparkovať dodávku, idem zaplatiť nájom a Tomáško mi volal, že natočiť, že si môžem natočiť nejaké ďalšie autíčko, takže máme tam v hre Trabanta, máme tam v hre krásnu Octaviu, takže si to idem s tým nejako doštrngať a hlasia tento týždeň krásne, takže by som bol rád, aby sme ešte niečo ponatáčali, kým máme takéto krásne počasie. A mňa to baví, přátelé, pre mňa to je proste, mňa tie auta bavia a keď ich môžem takto natáčať, baví ma aj tá videotvorba, baví ma aj jazdiť na dodávkach, takže musím to tak nejako sklbiť toto celé moje, mňa vlastne život baví celý. Teraz v tomto bode, ako mám nastavený život, tak ma naozaj baví. Nie je to jednoduché, nevrajím, že mám tu všetko zadarmo a všetko sa mi sype z rukáva, ale baví ma to, ako fungujem. Že mám aj tú časť, kde sa narobím, ale aj tá práca ma baví a mám aj tú časť, kde naozaj si to užijem s tými autičkami, aj s videami, aj tie streamy si spolu užijeme a sme taká dobrá komunita, takže musím aj toto auto dať dokopy. Kým je babie leto, takže tento týždeň musíme dať dokopy tie škralupy, obrusiť to natreť, musím natreť podvozky antiherdzov, antiherdziakov, jak som to urobil na Variorovi, pretože nech tú zimu ho ušanujeme a puklice som objednal na ňo, takže ho dáme troška tak dokopy, no a nejaké svetielka by som si rád dal na tú zimu, na to tež. Sa mi to ľúbi, keď to majú také vysvietené všetci. Dobre, poďme zaparkovať a ideme robiť. A ja už sedím v Meďačiku a idem si k Čaluníkovi pre volancík na tú Lanciu, čo máme 7 miestnu, tu idem dávať už dokopy a musím sa zastaviť u toho Tomáška dohodnúť, že čo a ako, takže toto som už odkladal týždeň, lebo som mal veľa roboty, takže idem preto, nech to môžem zložiť, lebo mám tam taký hnusný volant, ten dám asi rovno tiež odčaluniť a predám ho niekomu, lebo však niekto bude potrebovať, to pasuje aj C8 Citroën a Fiat Ulisse a neviem ešte čo je tam, Peugeot 806, to je myslím, že takže dám ho rovno spraviť a bude na sklade spravený, ak by niekto chcel. Tak poďme do čalunictva. Ale ja by som si nejaký volant, ináč mohli by sme si natočiť video, objednal som si košku na volant na Ducato, idem si ho sám očaluniť, uvidíme, ako to budem vedieť urobiť, to bude taká zábavka trošku pre mňa do videa. Volancik máme tu počalunený, takže môžeme si ho ísť nahodiť a môžeme to auto rozchodiť konečne. No, volancik som nahodil, poskladal a máme takúto Lanciu
neviem, či ju použijem do firmy, ešte nám svieti sedačkový airbag niektorý, musíme to skontrolovať. Neviem, či ju použijeme na firemné ježdení, na také rozvážanie, pretože tie sedačky sa pomerne ľahko z nej vyberajú, je to 7-miestne auto, ale keď sa vyberú sedačky, tak docela dosť to naloží. Malá spotreba, je to 2 liter HDI, takže ešte rozhodneme, čo s týmto autom, ale môže to byť súčasťou myšových vrakov novej relácie, ktorú si tu zakladám. A zajtra by som mohol vlastne natočiť prvú časť. Ale volant očalúnený, to je hneď sa to ináč drží. Bol tu taký ulepený, hnusný volant. Nebol potrhaný, ale taký bol ulepený, že normálne fuj. Dám ho do riedidla odmočiť a potom ho nastriekam na novo a bude dobrý. Ale nevadí. Ináč na to, že to auto stálo skoro rok, tak ide celkom pekne. Musíme tu pomeniť oleje, nejaké drobnosti a uvidíme, čo s ním. Nenatačaj ma takúto strapatú. Čau. Je tu hlava z myši. Miša, máš tu hlavu. Tak ju vyhoď. Sa, hen tam je myš. Migľovať sa s kocúrmi to hej, ale upratať po nich Krista to ja musím robiť, že? Dobré ránko, priatelia. Tak som chcel začať pozitívne ráno. A už sa musím rozčuľovať. Nad ničím, že mačky stiska to hej, ale upratať po nich to nie. Už tam dopratala? No, a jedna tam je a druhá odhryznutá. No, takže poďme na to, přátelé. Hudba nám hrá, holuby si sedia takto na ploce a seru na auta. A my ideme na vynášku. No už sedím v Meďačiku, začali sme ráno, ale pozrite sa, tam sa dere slniečko cez tú mlu, takže bude krásne. Prepáčte, ja milujem toto. Furt som z toho není vonku. Ja milujem toto babie leto, už to hovorím 56. krát. Ale takto by mohlo byť do konca roka, priatelia, a potom by sa mohlo začať oteplovať. Tento týždeň, ak sa nemýlim, sa nám už mení aj čas, takže sa bude skôr stmievať a pre mňa je toto obdobie také poňure, pretože ja som jak slepka, sa zotmie, tak už sa ťahám domov a už som taký menej kreatívny alebo menej efektívny. Takže musíme ešte zamakať tento týždeň, natočiť čo najviac, urobiť čo najviac. Pozrite sa, vozičky vozičkujú, kameň zlomu a ja idem zobrať Variora a svištíme nakladať do syka. Ja som si zavudol ten kľúč doma, kurde pele. Nie som zvyknutý, že to mám od niekoho iného tú dopravu, takže musím sa ešte zastaviť doma pre papiere a pre kľúč. A šup ho, už som vo Variore. V Lučke už sa dralo slnko, ale čím idem smer Žilina, troška je vyššie Žilina, tak tým je viac hmla. Tuto je troška prediera sa slniečko kolo kostelíka, krása, to sú zábery, to sú pohľady, ten svet je krásne miesto a má pre nás všelijaké krásne veci. Veľakrát to my nevidíme pri tom všetkom zhone, nervoch a stresoch, ktoré zažívame v tejto zrýchlenej dobe, ale v Žiline bude ešte riadna hmla. Idem zobrať Janka a ideme na to. Ani neviem, čo vlastne ideme, ale ideme. Ujo, vy ste rytier, alebo ste tu len tak? No přátelé, vynosené máme, zákazníkovi sme odovzdali kľúče od stavby, všetko, takže super spokojnosť na obidvoch stranách, ako sa hovorí win-win, vyhratý na obidvoch stranách. Takže ideme pracovať ďalej, idem za Tomáškom, ideme zobrať nejaké autičko, ktoré by sme si mohli natočiť do ďalšieho videa. A
Dneska máme aj zvoz, takže musím to všetko nejakým spôsobom postíhať, aby dobre bolo, jak sa povie, ale ešte pôjdem asi na Kysuce s katalógmi, lebo som doriešil vlastne to, že musíme ich vyviesť tam. No přátelé, dneska som porobil robotu a ideme si zase natočiť nejaké zaujímavé autíčko, aby ste mali čo kúkať. A dneska tu máme 60. roky. Tradadá! Škoda Octavia Super Medzityp, ktorá je v takomto krásnom stave. Ešte ju musíme ísť poumývať, aby ste si mohli pozrieť a nadýchnúť sa 60. rokov československej výroby automobilov. No, Octavičku som si nechal pred domom, ale nepáčia sa mi tie mraky, přátelé, pretože idem natáčať. Dneska malo byť úplne krásne, včera bolo úplne krásne, aj dneska malo byť úplne krásne a úplne sa zamračil, ak začne pršať, tak ma hľubne, lebo chcem tú Octavičku ešte pre vás natočiť, dáme ju do štúdia potom, zaparkujeme a prakticky si štúdio zase nastajlujeme a ideme natáčať. Takže točíme a musím to ponatáčať. Vlastne teraz idem ešte pripraviť papiere do účtovníctva a pôjdem natočiť tú oktávku a potom za plotom. No, mal by som aj niečo zjesť, aj kávu vypiť, ale to asi po ceste na zvoz. Škoda Octavia bolo v prvom rade jedno jednoduché a funkčné auto, ktoré proste predstavovalo tú klasickú triedu ľudí, ktorí si to vedeli opraviť sami. Tí, čo mali naviac, mali asi niečo iné, aj keď v tej dobe ste si toho moc kúpiť nemohli. Ale ja stále poviem, ja by som to chcel zažiť, keď to bolo nové. No priatelia, medzi časom som stihol aj pani účtovničku aj z vozu robiť. Už idem späť. Som dneska na zvoz išiel tak slušnejšie oblečený, lebo som sa nestihal ísť prezliecť, ani si auto vymeniť, ani nič. Proste som šiel, nech to stihnem, lebo som natáčal tú oktávku. Ostatné veci som potreboval, ešte som mal jedno stretnutie obchodné. A teraz sa vrátim, pôjdem zaviesť do skladu veci a pôjdem ešte spratať oktávku do štúdia. Aj to tam nejako uložiť, lebo chcem tam zase nejaké rozhovory v garáži ponatáčať, keď bude škaredo. Čož by sme mohli vo štvrtok, uvidíme ešte, jak to vymyslíme. Takže tak tie dni bežia. No a prídem domov a pôjdem dostrihať video pre vás. Takže mám tam rozstrihaný ten Unimog. To je tak na strih trošku zložitejšie video, ale pôjdem si dochystať, pracujem aj na stránke, na e-shope, musíme to, no, ideál to do konca mesiaca spustiť. Neviem, či sa mi to podarí, budem musieť zamakať asi po nociach, ale veľmi rád by som spustil stránku, prerobil aj nový e-shop, už by som veľmi rád spustil, aby ste mali celý ten november, december na tie vianočné akcie, aby ste si mohli pokúpiť, čo chcete v rámci nášho merču. Takže pracujem aj na takýchto veciach. No ale dneska som si na mediačiku. No a samozrejme už pomaličky musíme prezúvať na zimné gumy, takže idem popozerať zimné gumy. Na dodávky mal som ich kúpiť cez leto, lebo sú lacnejšie cez leto, ale bohužiaľ som sa pozabudol. Takže máme na niektorých dodávkach už obdraté, lebo na dodávkach, ako viete z týchto videí, jazdím iba na zimných gumách. Takže pokontrolujem, akurát transportér má letné, zimaky už nemá, ten je mŕtvy. Takže tam mám dve nachystané, ešte dve dokúpim. Ale idem pozrieť trochu vyššie a užšie, lebo ja som taký, viete, aký som ja s tými gumami, ja si to robím tak po svojom. No a na Ducatko tiež predné treba a veľké Ducato má zimaky v pohode, takže tam sme OK. Takže musíme sa nachystať a stále hovorím takže. Už aj Dante hovorí stále takže ho pozdravujem. A na mediačika musím vymyslieť, no mám merku nejaké 18 disky, alebo rozmýšľam, či kúpiť nové gumy na tie 17. Na tých 17 je ten mediak taký, no nepáči sa mi to moc, ale zase je to veľmi komfortné. Tak uvidím, musím sa dneska rozhodnúť, idem si to za počítač tak v kľude všetko rozpísať po papieroch, lebo mne sa tak lepšie rozmýšľa, keď si to rozpíšem. Tak poďme naspäť do Žiliny. Už je síce 7 hodín, ale ja makám. Idem do štúdia spratávať oktávicu. No přátelé, v štúdiu máme Octaviu, takže rozhovory v garáži môžu pokračovať. Koho by ste chceli vidieť v tomto mojom štúdiu do ďalšieho dielu? Alebo sa niekto hlási sám od seba?
Přátelé, ako už všetci viete, firma Lucia.sk je partnerom nášho kanála, takže na tomto e-shope www.lucia.sk môžete nájsť osviežovače do aut, autokozmetiku, autopríslušenstvo, potreby pre domácnosť, zdravie, elektro a iné veci, samozrejme aj potraviny, rizatka, cukríky, croissanty. Samozrejme tu nájdete akcie, novinky, výpredaje a všetky veci ako na bežných e-shopoch, takže neváhajte a pozrite si www.lucia.sk, ktorá je partner tohto kanála Royale Chrome a teší nás, že spolupracujeme. No přátelé, krásne ránko, máme tu stredu ráno a valíme na ďalšiu vynášku, tento týždeň už tretia, takže sa šubrem v kolóne a ideme na to, ideme niekde do Považskej Bystrice, takže dneska to bude úplne že najväčší testing môjho lakťa. Dúfam, že to prežijem, normálne mám z toho strach, ja nemám strachy, ale z tohto mám fakt strach. Poďme to naložiť a poďme to skúsiť. Přátelé, takže tu v krásnom prostredí v novostavbe si dávame 4. poschodie, to kus cez celú garáž nosiť, ale nás to baví. Máme svaly, kolakao sme si dali a ideme na to. Tam hore to nosíme. No přátelé, dobre vykonaná práca za nami a môžeme ísť naspäť do Žiliny. Treba niečo zjesť a makáme ďalej. Dobre, toto sme všetko dovozili, zjedli sme obed, Peugeotka išla do servisu na výmenu ložisk, nakoniec mi mechanik povedal, že tie, čo som objednal, že ten Deckerman je úplne na hovno, tak mu hovorím, objednaj tam nejaké normálne, mi už to je jedno 10 € hore dole, ale nech to je proste na poradek. No a ja idem nakladať nejakú dosku, ktorú vezeme do Kysuckého Nového Mesta pre chalanov, čo robia kuchyne, takže idem niekde na tanker nakladať dosku. No a počasie máme dneska také pol biedy, zamračené, není to modrá brána, priatelia, ale nálada je cez to všetko dobrá, takže poďme to rýchlo naložiť a tu sa veze drevo na kúrenie na vetrieske, vetriesku budeme mať tiež vo videu, tak poďme. No, už máme naloženvo a svištíme do Kysuckého Nového Mesta, do chalúbky sa to bude dávať celé tie dosky, takže pohoda. No přátelé, dobré ránko, máme takéto krásne zahmlené ránko, ale to svedčí tomu, že po obede bude slniečko, pretože keď je ráno hmla v takomto dátume, tak za tou hmlou niekde je určite slnko. No, my ideme nakladať nejaké paletky do skladu a potom pôjdem do Trnavy vykladať kamiony a neviem čo všetko, takže máme toho docela dneska dosť. Ale je štvrtok náš dodávkarský deň, kedy si konečne po necelom mesiaci začínam uvedomovať, aké som spravil dobré rozhodnutie, že som dal výpoveď z tých štvrtkov, pretože to ma úplne ničilo, devastovalo a de facto som ani nejak extra o nič neprišiel, pretože to bolo nerentabilné ekonomicky a bolo to extrémne veľa roboty za extrémne málo peňazí a takto mám aj čas si porobiť veci, aj zohnať iné zákazky, ako dneska napríklad ideme do Trnavy zaviesť jednu paletu, takže inokedy by som to samozrejme odmietol, alebo by som sa zbláznil už úplne a teraz si v kľude idem povoziť tieto veci a potom si pôjdeme zaviesť do Trnavy paletku. Medzi tým musíme vyriešiť vykladky kamionov a ešte som sa mal zastaviť v škôlke, ale tam sa budem musieť z toho asi ospravedlniť, že sa tam zastavím zajtra, pretože tú Trnavu naozaj chcem stihnúť v porádku a mám to nejaké 2 hoďky tam, 2 hoďky späť, takže musím to dobre rozplánovať, přátelé. Takže poďme cez tú hmlu do toho nášho skladíku. No už vozíme, slniečko nám pomaly, přátelé, začína prekúkať, takže dneska bude pozitívna nálada. Včera som si ani kávičku nedal, mal som taký vyšší tlak a dneska som si ani nemeral, ale dneska si tú kávičku na tej diaľnici vychutnám úplne joj! A troška sa tvoria aj kolóny a ešte to musím 2 razy otočiť a potom si pôjdem pre transportér, naložím ten motor, vytelefonujem všetkých ako sú a nejako to dáme. No, už sedím v transportéri, ideme rýchlo naložiť ten motor a idem zistiť čo a ako. No, takže motor máme naložený, starý Land Rover veterán, komplet po generálke, takže taká fajnotná zakázka, veci čo ma bavia a svištíme do Trnavy, už máme pol hodiny skls, ale to dobehneme.
Přátelé, takže motor som vyložil, zákazník spokojný, podali sme si ruku a ja zase svištím plné bomby do Žiliny. Musím si kúpiť niečo jesť, lebo už je akože 1 hodina fasting držím, ale už začínam byť fakt hladný. Takže vidím to dneska na nejakú žemličku alebo niečo drobné. Doma už si potom navarím normálne jedlo a kúpil som si aj kávu, pretože včera som nemal kávu a dneska si ju dám na diaľnici. No ale zase to bude jazda, pretože musím držať aspoň tých 135, aby som obehol kamión, ktorý je nejakých 20 minút predo mnou. Kamión, no nakladiak mi ide s tovarom do Žiliny, takže potrebujem ho predbehnúť. Takže zastávka na pumpe mi zobere to, čo je predo mnou, tak mám čo robiť. Ale nevadí, to je proste práca v doprave. Dneska sa to troška skomplikovalo, lebo sme sa ráno zdržali na iných dopravách, ale v globále to nevadí, pretože sa všetko postíha tak, ako sa má a korunky sa zarobia, takže potom je všetko spokojné a zase je to win-win na obidvoch stranách, víťazí, takže je to paráda. Počasie nám úplne praje, jeseň je krásna, všetko sa to farbí, takže buďme pozitívni, buďme k sebe dobrí a poďme rýchlo si kúpiť tú kávu, lebo už trepem z cesty. No akurát naraz sme tu dorazili, kamión cúva a ja som prišiel, takže origináles. To bolo na chlpek stihnuté, jak sa povie. Na chloupek. A môžeme ísť vykladať. Přátelé, ja som všetko povykladal, postíhal. A idem za Leuškom, takže konečne zase po nejakej dobe ho môžem vidieť. Tak som kúpil nejaké to kinderko aj pre Lilku a idem tam do kaviárne za nimi, takže vždy mám z toho také chvenie, lebo to sú také momenty v živote homo sapiens, kedy to nedopadlo úplne dobre. No. Ale nevadí, nezúfajme, buďme radi aj za to málo, čo je. A idem tam, potom ešte musím doriešiť v sklade nejaké veci, ešte musím ísť na Kysuce. Takže dneska docela akože perný deň, už ma sem tam aj bolí hlava celkom dosť, lebo ale však vypil som asi liter vody, nedal som si ani kávu, tam si dám až kávu v kľude, keď sa zastavím, ale všetko sme stihli, som rád, ako dneska to boli bomby, nejdem ani hovoriť, koľko som išiel po tej diaľnici tam a naspäť, ale to by asi sme museli byť v Nemecku, ale stihol som to, výkladka, zákazník spokojný, kamiony vyložené, drevo naložené, palety odovzdané, takže sklad je prázdny, čistý, uprataný, nafotený a chlapci sa môžu triediť a ja si idem vypiť tú kávičku s Leuškom. Takže poďme. No přátelé, máme tu piatoček a ideme asi aj naložiť Siko najprv, potom ideme zobrať Samka, lebo si vybrať jedno auto a prakticky ideme vyviesť strečno, čo nie je pre nás úplne dobrá vec, pretože na to strečno bývajú piatok kolóny jak svina, ale vyviesť to musíme a potom potrebujem ešte pobehať tu nejaké veci, no a samozrejme budeme čakať na letačky, nachystáme Ľubkovi auto, aký krásny PT Cruiser, to auto som vždycky chcel, proste si ho musím kúpiť, pretože som ho vždycky chcel, natočíme si s ním videá, niečo s ním zažijeme a potom ho predáme, alebo ho necháme ako daily car do firmy, aj keď všetci na to nadávali, že sa to kazilo, ale podľa mňa s tou 2.2 CRD, však to je vlastne Mercedes motor, by nemal byť nejaký problém s tým autom, no pokúkam si ich, že by sme predali všetky vredy a dali by sme si do firmy jeden taký daily, ktorý bude taký imidžový, že by sme ho trošku tak prerobili na taký retro style. No ale sa mi to nepáči, že tu je docela kolóna, už som bol pred hodinou čo si riešiť a kolóna nebola a najak sa tu zase nachytala, takže musíme dojsť na porádek, jak sa povie. No naložené máme, docela som aj naprataný, je to jedna paletka, ale taká je čahšejšia. Kurva, ale mi to ťahá do jednej strany, musím ísť budúci týždeň na geometriu. A Samka som vybavil, ten si auto zobral a ja idem vyložiť strečno a dúfajme, že dneska nebudú nejaké extra kolóny. Je celkom pekne, takže by sme to mohli zvládnuť. No, trošku sa bojím toho budúceho týždňa, pretože tam nás čaká vlastne čo nás čaká? Skrátený týždeň, čiže budú kolóny všade jak svinia. No paradzina, rýchla výkladka za nami, idem povybavovať ešte nejaké veci a poďme si asi aj auto upratať. Lebo však dneska je pekne, mal by som ho aj zvonku poumývať, aj znútra.
aspoň tak zbežne rýchlo pred nakladkou, pôjdem si nachystať letáčky. No dneska by som, priatelia, klop zaklopal, chcel skončiť trošku tak rozumne, lebo každý piatok teraz som v poslednej dobe ťahal do večera a už by som dneska rád tak skončil tak nejakým spôsobom, že v kľude. Cesty tomu celkom prajú, Bila nám príde o 12:45, čož je celkom dobrý čas, keď si ja predtým nachystám letáčky, tým, že som Vlčince vybavil už včera vlastne, keď som bol vyložiť kamión, bol som za Leuškom, takže super, sme sa pohrali, šťastný som za to a pozrite sa na tú modrú bránu, proste to, ja milujem slnečné dni, ja naozaj som asi rovníkový človek, ale paradoxne nemám rád nejaké extra teplo, ja mám rád tie dni, kedy sú takéto, že okolo 20 stupňov tieto jesenné dni mne strašne vyhovujú, aj 17 keď je, ale keď je takéto slniečko, že není taký hic, tak to je nádhera. No tuto ideme zo Strečna cez ten priemyselný park a valíme smer Žilina, priatelia. Idem na poslednú výkladku, už svieti aj hladné oko. Dorobený som dneska ako koň, ale to nevadí, no. Tento týždeň bol taký vynaškoidný, takže chrbtica dostala zabrať, ale porobili sme všetko, idem na poslednú výkladku, ešte 2 a 2 baličky, pôjdem vyviesť s Meďakom, ale to sa poviem osprchovať, prezliesť, lebo už pôjdem rovno aj do obchodu, takže viac menej sa musím dostať teraz do Byčice a do Lučky cez tie kolóny a pohodička. No a zajtra majú prísť kupci, nejakí kupci. V nedeľu máme adresku, takže vícemenej tento víkend nás čaká pracovný, takže nebude to nejaké že wow, že by sme končili teraz v piatok a partyman, ale budúci víkend je predĺžený, tak zvažujem, že by sme niekam vypadli aj s Lavrinkou. Musím vybrať nejakú vhodnú destináciu, rozmýšľal som nad Krakovom, ale tam bude asi dosť veľa ľudí, keďže aj tam sú sviatky. V hre aj Chorvátsko. Uvidím, či stihnem prezúť Mercedesa, lebo mám toho docela dosť veľa nasekaného na ten čas. Takže uvidíme. No, uvidíme, necháme sa prekvapiť. Zase ako vždy u mňa to vyzerá tak, že je to všetko proste náhodné a na poslednú chvíľu. Ale o to je ten život potom zaujímavejší, priatelia. Takže idem do Byčice vyhádzať tých posledných 500 kg a pôjdem si dať sprchu, napijem sa vody a pôjdem, keď tie kolóny trošku polavia, pôjdem to porozvážiť ten zvyšok a pôjdem na nákup. No přátelé moji, a máme tu nedeľu a pozrite sa, ak sa nám to tu krásne sfarbilo. Už minule som sa rozplýval na touto farbou jesenou a touto cestou, kde by som určite chcel v budúcnosti natočiť nejaké video s nejakým autičkom. No my máme rozvoz adresiek, musel som ísť na transportéry, lebo bolo toho veľa. Takže vícemenej včera sobota tiež pracovná, pretože odchádzal nakladiak od nás po tých rokoch a teraz máme rozvoz, takže si užívam takto krásne jesenné dni. Zajtra ideme odviesť Škodovku a mám tam ráno nejakú dopravu, takže teraz idem v kuse, už neviem koľký víkend takto ideme, že stále niečo. Ale plánujem nejaký trip na tento predĺžený víkend, takže by sme sa spolu s kamerou mohli zase pozrieť na nejaké zaujímavé miesta, priatelia. No a uvidíme čo, uvidíme, dokedy nám vydrží takáto krásna jeseň. Fakt tento rok je jedna prenádherná jeseň, doslova si to užívam, milujem to, ale to vy všetci už viete, takže no musíme dať aj transportéra dokopy, len teraz je Peugeot servise a hneď na striedačku pôjde transportér. Už nám začalo aj predné ložisko hrkotať, tak dám už vymeniť rovno všetky ložiska. A trošku sa mi zdá, že uloženie tlmiča tu začína byť cítiť aj nejaký čapík, takže to všetko pozrieme, spravíme, lebo najazdili sme tento rok zatiaľ nejakých 30 000 kilometrov. Není to moc, ale zase ten transporter úplne tak nepoužívame intradenne, tak ho šanujeme aj na nejaké cestovanie, takže uvidíme. Cez zimu si ho musíme dať dokopy už teda na to cestovanie, musíme tu dať kúrenie nezávislé, opraviť klimatizáciu a domyslieť celé to, aby to bolo multifunkčné auto. No a priatelia, 127. diel Dodávkarov máme za sebou a končím ho takto u mňa v tomto mojom improvizovanom štúdiu alebo strižni, alebo jak by som to nazval. A hlavne sa chcem poďakovať za to, že to sledujete. Chcem sa poďakovať členom tohto kanála, ktorí sú za mnou. Už ich je viacej, tak som ich nevypisoval. Chalani, ďakujem. Samozrejme niektorým tu aj tento náš Robko Spoon kúpil členstvo na streame, ale samozrejme každý, kto sa na tomto všetkom podieľa už dlhé mesiace, tak mu za to ďakujem a samozrejme mne to pomáha pri práci extrémne dobre. Samozrejme sa môžeme zase rozvíjať spolu, takže
Ďakujem všetkým ľuďom, ktorí ma podporujú na Hero, ktorí ma podporujú tu na v tej členskej sekcii. A ja idem dostrihať tento zvyšok videa, idem vám ho vypustiť a idem pre vás strihať a točiť ďalšie video. Tak vám prajem všetkým veľa kilometrov bez nehôd a tým, čo nejazdíte, samozrejme všetko dobré, lebo nie všetci, čo ma sledujú, jazdia na dodávkach, jazdia na autách, takže bereme to tak, že všetci sme v tom spolu a majte krásny deň. Čaute.